Myšlienka postaviť v Lillafürede hotel zo štátnych investícií sa zrodila už začiatkom 20. storočia. Ale namiesto rozvíjania regiónu Bück sa zamerali na turistický rozvoj Tatier a postavili v Tatranskej Lomnici 120-izbový zámocký hotel. Výstavba hotela sa začala v roku 1926 podľa projektov Kalmána Luxa v neorenesančnom štýle, ktorý napodobňoval poľovnícky zámok z doby kráľa Mateja. K vybudovaniu zámockého hotela boli potrebné značné terénne úpravy, ktoré boli realizované pod vedením lesného inžiniera Ferenca Révaja. O výstavbe, pri ktorej došlo k výraznej premene prostredia, informovala dobová tlač nasledovne. Na najkrajšom mieste pohoria Bück bol postavený zámocký hotel Palottaszalo. Jeden z najúchvatnejších diel maďarského architektonického umenia. Terasami, baštami a hradbami premenili jeden celý svah na hrad, pričom ďalší bol úplne odstránený z povrchu zeme, aby vytvorili vhodné miesto pre parky a promenády. Pre ich zásobovanie kvetmi a rastlinami bolo zriadené v obci Majlát samostatné záhradníctvo a palmový dom. Potok Simva bol nasmerovaný do novo vyhlbeného koryta, aby sa vytvoril malebnejší a strmší vodopád. Boli vyvrtané tunely, aby sa lesná železnica presunula o 100 metrov ďalej od hotela Palottaszalo. Na zásobovanie kúpeľných hostí bol v Garadne vykopaný rybník. Veľkolepý hotel bol kompletne dokončený v roku 1929 a jeho odovzdanie sa plánovalo na 1. mája roku 1930 za účasti guvernéra Miklóša Horthyho a predsedu vlády grófa Istvána Betlena. Táto udalosť však bola zrušená a odložená na jún, nakoľko vládu zasiahli politické útoky kvôli obrovským investičným nákladom. Preto otvorenie hotela Palottaszalo sa mohlo uskutočniť len v rámci skromnejšej oslavy dňa 7. júna roku 1930, ktorej sa však nezúčastnil ani guvernér, ani predseda vlády. Napriek tomu sa na otvárací ceremoniál, ktorý sa konal bez akýchkoľvek pompézností, prišli hostia v hojnom počte a obsadili všetky izby hotela. Ktorý je najvyšší bod hotela Palottaszalo? Kam sa dostanete po uzúčkých točitých schodoch a odkiaľ sa vám naskytne nádherný výhľad na rozprávkový Lillafüred?